Čau. Dnes si ozrejmime, ako v taliančine vyjadrím, keď chcem rozprávať o prenajme nehnuteľnosti. Prenájom nehnuteľnosti môže byť dvoch druhov. Čiže môže to byť prenájom na dlhú dobu a prenájom na kratšiu dobu. Čiže na dovolenkové účely a tak ďalej. Ako vyjadrím toto v talianskom jazyku? Čiže keď chcem povedať, že hľadám niečo, nejaký apartman alebo nejakú nehnuteľnosť iba v dočasnej dobe, táto sa bude volať affitto a breve termine. Naopak ale, keď budem hľadať nájom, čiže prenájom, chcem si prenajať nejakú nehnuteľnosť na dlhú dobu, v tomto prípade poviem sto cercando un immobile, znamená nehnuteľnosť, na dlhú dobu, čiže a lungo termine. Čiže affitti a breve termine, affitti a lungo termine. Alla prossima! Ciao!